Kia Ceed, Miško, SVčko, z hľadiska exteriéru, design. Ako sa ti páči? Páči sa mi, veľmi sa mi páči, že Kia prepracovala tú prednú masku. Má to také dynamické tvary. Veľmi sa mi páči tento, pre mňa, levý nos, levý ňufák. Aj tie chromové prvky, nie ich veľa, je to akurát také decentné. Výborný je nový podpis. Značka, ktorá súvisí určite s elektrifikáciou nových modelov, Kia predsa len potrebuje trošku do budúcnosti. Svetlá, pekný tvar, halogény, úžasná praktická vec, pretože nesvietí vám svetlo, kúpite si halogénku, namontujete si ju, vybavené. LED svetlá sú krásne, super, v noci svietia ako za dňa, ale neopravíte si ich sami. Takže bok auta, fajn, páči sa mi aj toto, tento previs, trošku to tak zdynamizovali, aj keď je to kombík. Úžasné, jasný podpis svetelný týchto lediek vzadu, veľmi sa mi to páči. Čo sa týka kufra, ako otec dvoch detí, prvé čo robím, otváram kufor. Je to, ako vidíte, kombičko, úžasný priestor, nízka nakladacia hrana. Veľmi ľahko sa sem budú hádzať kočíky, bicykle a podobné iné dopravné prostriedky vašich detí. Dvojité dna odkladacích priestorov, habadej, máte si kam dať veci. Úžasné, tuto na boku máte tu takéto háčiky na uchytenie tovaru alebo niečo nejakého, čo prenášate. Ale čo je úplná topka, za čo Kia patrí palec hore, je toto, že to má rezervu. A nepoznám nikoho, kto má nafukovaciu sadu v aute a dostal defekt, že by mu to pomohlo. Takže na to, že to je kombička, že to má taký veľký kufor, tam dali aj rezervu, je úplne najlepšia vec na svete. Kia super, perfektné.